Ahoj koncept. Nachádzame sa v botanickej záhrade hlavného mesta Prahy a dnes vám prečítam niečo o tejto záhrade. Konkrétne prečítam vám rozhovor s Bohumilom Černým, ktorý je momentálne riaditeľom botanickej záhrady. Založili sme novú rubriku s názvom Director's Cut, ktorá má byť o architektúre, ale ide tu o architektúru očami, ako už názov napovedá, rôznych riaditeľov, riaditeľiek, manažerov, manažeriek, proste užívateľov a užívateľiek architektúry. Budem to celé čítať ja, nakoľko rozhovor je opäť preložený z češtiny do slovenčiny. Takže okrem svojich otázok prečítam aj odpovede pána Černého. Poďme na to. Bohumil Černý. Nezaujímam sa o architektúru ako odbor do hĺbky, ale nechám si poradiť. Cieľom zriaďovateľa hlavného mesta Prahy je vytvoriť modernú botanickú záhradu na úrovni svetových štandardov. Areál sa nachádza na ploche približne 27 hektárov vo veľmi členitom teréne a v nadmorskej výške 179 až 276 metrov. Zámer vytvoriť v tejto oblasti botanickú záhradu bol schválený v roku 1968. Súčasný priestor okrem úvodnej expozície zahŕňa japonskú záhradu s pôvodnými japonskými druhmi rastlín, geografickú expozíciu rastlín Turecka a Stredomoria a pod ňou zbierku kosatcov. Čulá stavebná aktivita v posledných rokoch prilákala aj záujem architektov a architektiek. Stretli sme sa po umeleckej vernisáži v skleníku, kde žijú živočíchy. Ako vlastne ohraničíte, čo ešte patrí pod vás? Podľa akej stratégie? Konajú sa tu aj vyslovene umelecké výstavy. Niekto by mohol namietať, že nemajú nič spoločné s botanikou. Myslím si, že to je veľmi široká otázka. Vychádzal by som z určitých základných dokumentov, ktoré by organizácia mala mať a ktorými by sa mala riadiť. A tam nájdeme aj odpovede. Botanická záhrada má rôzne stratégie, koncepciu rozvoja. Základným dokumentom je zriaďovacia listina botanickej záhrady a my sme zriadení priamo mestským zastupiteľstvom hlavného mesta Prahy. V tej zriaďovacej listine je určité poslanie, ktoré organizácia má a mala by mať. To znamená starostlivosť a rozširovanie genofondov rastlín je to hlavné. Ale potom je tu potreba osvety, vzdelávania, tu je aj potreba estetická, dôraz na zážitok, relax pre obyvateľov hlavného mesta. To sú jednotlivé témy, ktoré potom naplňame pri tvorbe konkrétnych výstav. Druhým dokumentom je tzv. Generál rozvoja botanickej záhrady. Je to plán, mapa botanickej záhrady v rôznych vrstvách, kde sú budovy, cestné siete, expozície a tak ďalej. A je to aj investičný plán pre zriaďovateľa, aby vedel, že ak sa zmení riaditeľ, tak kontinuita investícií bude pokračovať, pretože záhrada sa rozprestiera na 27 hektároch. To je skoro ako riadiť malú dedinu. Na hlavné mesto je to dosť veľká organizácia. Botanická záhrada v kontexte ostatných botanických záhrad je vlastne začínajúca. Nepatrí medzi najstaršie. Tento rok oslavuje 55 rokov. Ale nerobme si ilúzie, že sa tu v čase jej založenia niečo takto intenzívne budovalo alebo stavalo. V skutočnosti sa táto éra botanickej záhrady začína zhruba po revolúcii a najväčšiu popularitu dosiahla pri otvorení skleníka Fata Morgana, ktoré prebehlo presne 12. júna 2004. Potom tu bola populárna vinica Svätej Kláry, okrasná záhrada, japonská záhrada, stredomorská expozícia. Ale v podstate investičný rozvoj prišiel až po výstavbe skleníka. Keďže sa zvýšila návštevnosť, bolo to viditeľné a tak bolo potrebné realizovať a postupne aktualizovať územný plán rozvoja. Čo sa týka rastlín, máme koncepciu zberateľskej činnosti, kde definujeme, ktoré zbierky sú prioritné, potom zbierky, ktoré majú pre organizáciu menšiu váhu. Je zaujímavé, ako funguje tento systém. U vás sa mi zvlášť páči aj to, že sa snažíte, aby rastliny fungovali aj lokálne.
upozorňujete na ich rôznorodé využitie, robíte zo svojho viniča aj vlastné víno. Áno, v botanickej záhrade sa nachádza vinica svätej Kláry, ktorú záhrada získala v roku 1996 s tým, že nebola vo veľmi dobrom stave, takže sa postupne rekonštruovala, opravovala a začalo sa spracovanie vína. Samozrejme, víno sme spracovávali externe v Mielníku. V roku 2008 sa však zosunul svah vo vinici a postavili sa 2 oporné múry. Naskytla sa možnosť tam vytvoriť pivnicu a zakryť to klenbou, a tak vznikla vínna pivnica s celou produkciou, takže už naozaj pestujeme, zbierame, spracovávame, kvasíme, fľaškujeme a predávame víno tu v botanickej záhrade. Plocha vinice nie je veľmi veľká, má 3,5 hektára. Ročne sa tu vyprodukuje asi 11 000 litrov vína, čo nie je veľa a preto ho takmer všetko predávame výlučne tu v botanickej záhrade. Je to naozaj výnimočná atmosféra a krása takéhoto zážitku. Dali sme si ho minule pri západe slnka. V dnešnej dobe to má určite zmysel. Takáto výroba kladie dôraz na ekológiu, návrat k prírode a udržateľnosť. Chceme poukázať aj na to, že botanická záhrada je oáza pokoja vo veľkomeste. Ľudia sa môžu prísť, oddychnúť si, ale aj sa niečo naučiť. Môžu sa tešiť z rozkvitnutých záhonov. Aj keď je teraz zima, návštevníci môžu obdivovať množstvo kvitnúcich rastlín a väčšinou každému napadne, že ide o skleník. Ten rozhovor bol robený v zime, ale medzi tým už, ako môžete vidieť, prišla jar. Ale nemusí to byť celkom pravda, pretože ak sa vyberiete na vonkajšie výstavy, uvidíte kvitnúce fialky, uvidíte kvitnúci jazmín, dokonca aj neupravený, úplne neudržiavaný trvalkový záhon. Môže byť pekný, keď vyschne s množstvom zaujímavých tvarov, plodov, vyschnutých súkvetí. Zasnežená japonská záhrada, to je estetický zážitok sám o sebe. Samozrejme, že včely pri týchto činnostiach neuvidíme, ale je potrebné, aby sa človek vedel občas aj zastaviť a trochu sa potešiť tým, čo je okolo a pozorovať to cez prizmu detailov, kde inde, ako povedzme v botanickej záhrade. Je to iný druh mestského parku, má vedeckú a vzdelávaciu funkciu, má to naozaj mnohé vrstvy. Ale poďme k architektúre, ktorú plánujete mať, ktorú už máte, ako to bolo, ako to robíte, že je tu dobrá architektúra. Pravdepodobne veľa zaváži aj spolupráca s IPRom. Mohli ste postaviť, keď to preženiem, akúkoľvek búdu, ale tu je to zaujímavé, hodnotné, architektonicky kvalitné a verejná diskusia vychádza zo súťaží. Pravdu povediac, pri niektorých projektoch neviem detaily, ako sa príbeh začal. Ako sa skončil, viem, pretože sme ho postavili. Botanická záhrada bola dlhodobo veľmi podfinancovaná. Množstvo projektov som zdedil, niektoré boli staré možno 20 až 22 rokov, čo je dosť drsné. To je v poriadku, aj na Slovensku to niekedy toľko trvá. V istom smere bude očakávanie návštevníka vždy rovnaké. To znamená, že potrebuje mať toaletu, potrebuje sa niekde najesť, potrebuje sa niekde schovať pred dažďom. A to bolo dosť obmedzené, ešte aj pred pár rokmi. Jedným zo zdedených projektov bola aj táto administratívna budova, reštaurácia a terasy. Ďalej výstavný pavilón, ktorý je dole v okrasnej záhrade. Tieto projekty bolo treba aktualizovať, pretože 20 rokov je dlhý čas. A to aj pre rôzne technológie, ktoré sa používajú pri výrobe potravín. Potom máme projekty, ktoré začali úplne na novo. A tam sme priamo oslovili architekta profesora Lábusa, ktorý vie sklbiť moderný dizajn s historickým. Vo vinici vznikol návrh vstupu pokladne, ktorá je veľmi citlivo vsadená do rohu vinice, aby príliš nevyčnievala, aby bola čo najviac nenápadná. Ono sa to nezdá, ale je dosť veľká. Našiel sa priestor na pokladňu, dámske a pánske toalety, na miestnosť pre upratovačku aj pre vozičkárov, čo bola dosť veľká výzva. A pritom táto budova je priechodná aj pre vozidlá, čo bol jeden z dôvodov, prečo bola zakopaná do zeme. A potom ďalšia výzva, ktorú si zobral na seba, bola vinotéka svätej Kláry, dom zo 17. storočia. Bola už nejakým spôsobom upravená, ale povedali sme si, že to chceme urobiť koncepčne. Dovtedy tam neexistovali toalety, len taká škatula.
Vytvorili sme tam veľký priestor pre ďalších 60 až 70 osôb, ktorý sme nazvali degustačný. A prečo práve Ladislav Lábus? Bolo to moje osobné rozhodnutie na základe odporúčaní. Takže vás predsa len zaujíma architektúra. Ja sa o ňu veľmi nezaujímam, ale nechal som si poradiť. Keď sme o tom s pánom Lábusom diskutovali, zistil som, že sa zhodneme a že sme si názorovo veľmi blízki. A potom máme náš najväčší plánovaný projekt a to je vstupná budova na severe. Projekt vyšiel z architektonickej súťaže. Pri takom veľkom projekte už nemôžete len tak niekoho osloviť, ale potrebovali sme vidieť rôzne návrhy, rôzne možnosti. Bola to klasická súťaž, boli tam zástupcovia klienta z IPRu, zástupcovia botanickej záhrady. Z mnohých návrhov sa do poslednej päťky dostal práve pán Fránek a súťaž vyhral. Je to budova, ktorá najlepšie naplňa našu víziu o budúcom hlavnom vchode. Pretože spolu s investičným rozvojom organizácie ide aj o návštevnosť. Ľudia sa tu majú na čo tešiť, na nejaké nové veci a našim cieľom je dosiahnuť návštevnosť 600 000 návštevníkov ročne. Z môjho pohľadu nechceme pokračovať ďalej, pretože inak nemôžeme návštevníkom ponúknuť komfort. Chceme rozvíjať výstavné jednotky v tejto časti záhrady. Je tam teraz borovicový les, ten by sa mal postupne prebudovať do geografických celkov. Teraz budujeme expozíciu japonských lesov, potom bude Kórea, potom Čína. Pribudne aj Ázia s Himalájami a ešte tam bude oblasť Ameriky od Kordilier cez suché púšte Mexika. Tam už sú kaktusy, juky a tak ďalej. Ďalej je tam kaňon, ktorý je do toho zarezaný. Tam bude vodný svet s americkými vodnými rastlinami. Tomu bude dominovať stavba tradičného puebla, ktoré bude vzdelávacím centrom záhrady pre školské triedy. Budú tam laboratórne zariadenia a tak ďalej. S tým začíname tento rok. Súťaž bola v roku 2017 a stále sme len tu. Pozastavilo sa to rôznymi administratívnymi procesmi. Bolo treba riešiť EIA a čakať na odvolania susedov. Je to super veľký nekomerčný projekt v kontexte toho, čo sa dnes hlavne stavia. Je to v podstate mimoriadne energeticky efektívna budova so zelenou strechou. Na streche bude koreňová čistička pre všetky odpadové vody. Voda sa potom bude čistiť v skleníku na zavlažovanie. Takže je to naozaj veľmi koncepčne uchopený projekt. Samozrejme, spolu s nárastom počtu návštevníkov musíme počítať aj s nárastom parkovacích kapacít. Takže vpredu bude dvojúrovňové parkovisko. Potom je tam menšie zelené nádvorie, ale predovšetkým úplne nový vstup, ktorý bude schopný veľmi rýchlo obslúžiť väčšie skupiny návštevníkov. Oranžéria na uskladnenie vyššej a väčšej mobilnej zelene v letných mesiacoch s možnosťou rôznych výstav. V jednej časti bude skutočný skleník s rastlinami. A práve tu nájdu útočisko rastliny z ostrovov, ktoré sú nám celkom blízke. Sú to Azorské ostrovy, Madeira a Kanárske ostrovy. Možno tam bude aj Sokotra. Takže tam bude táto špecifická ostrovná vegetácia. V neposlednom rade sa predĺžená časť využije na vybudovanie zázemia pre zamestnancov, kancelárií, vrátane kancelárie riaditeľa, ekonomického oddelenia a podobne. Botanická záhrada má aj rozsiahlu knižnicu, takže tam bude prezenčná knižnica, kde si môžete pozrieť jednotlivé knihy, prednášková sála a tak ďalej. Naozaj by to mala byť veľká multifunkčná budova, srdce celej botanickej záhrady. Pre architekta nie je botanická záhrada úplne každodenná zákazka. Potrebuje si špecificky naštudovať prevádzku a funkcie. Vy ste ich však asi videli niekoľko desiatok a trávite v nich väčšinu času. Ktorú považujete za výnimočnú a prečo? Nechcel by som to nejako škálovať. Pokiaľ viem, tak nejaký rebríček botanických záhrad ani neexistuje, ako to majú zoologické záhrady. Buď sa budem zaoberať úrovňou kvality rastlinných zbierok, rozsahom zbierok, alebo dôrazom na vedecký výskum. Tam môžeme menovať napríklad Edinburgh. Je to špičková botanická záhrada z hľadiska vzdelávania návštevníkov, prezentácie rastlín, umenia, ale aj s obrovským presahom do zberateľskej činnosti. Každá záhrada je iná. My sa napríklad dlhodobo špecializujeme na vzdelávanie návštevníkov so špecifickými zdravotnými potrebami. Máme aj tabule v brailovom písme, máme hovoreného sprievodcu po botanickej záhrade,
čo je benefit, ktorý tu môžu zase odkúkať iné botanické záhrady. Pre niekoho môže byť zase fascinujúci obrovský skleník. Čiže architektúra. Áno, je to tak. Na druhej strane, keď sa na to pozriem z hľadiska udržateľnosti, tak skleník je pre nás len výdavok, ktorý tu aj tak bude musieť vykurovať plynom. Takže nám stačí jeden. Čo konkrétne je na skleníku také komplikované? Ide o pestovanie rastlín. Keď sa robí kvalitné trojvrstvové sklo, to sa dá vykúriť. Ale tie rastliny potom nemajú dostatočné svetlo. Pre rastliny, ako sú sukulenty, sa nám najlepšie osvedčila fólia, nie sklo. Keď už máme sklo, tak väčšinou jednovrstvové. A to dosť zaťažuje rozpočet. Má najlepšiu priepustnosť svetla. Takže to musíme nejako obchádzať a rozhodovať sa, kedy šetriť na teple, kedy na svietení a elektrine. V neposlednom rade je to spektrum rastlín, ktoré budeme vyberať. Takže sme si hneď na začiatku ujasnili, že to v novej budove nebude o tropických rastlinách. Máme len fatu, tam sú tropické a tým to končí. Botanické záhrady by mali byť podľa môjho názoru lídrom vo vzdelávaní v oblasti hospodárnosti, hospodárneho rozvoja. V oblasti vzdelávania pre všetky vekové kategórie verejnosti, ale potom aj v samotnej praxi. To znamená, že podporujeme aj elektrické kosačky na trávu a tak ďalej. Je to aj otázka pokoja v záhrade. Mohli by ste kosiť aj ručne? To robíme tiež. Na svahu pod Borovicami. To je dobrá akcia. Potom staviame solárne elektrárne. Takže teraz sú už na výstavnej hale solárne panely, ktoré sú jej súčasťou. Za skleníkom Fata Morgana je brownfield. Keď bol skleník postavený, nemohol sa používať na nič iné. Nebudú v ňom žiadne rastliny. Takže tam bude ďalších 222 panelov. Aj na všetkých ostatných budovách. Máme dokončený prívod vody z Vltavy. Dovtedy sme zalievali drahou pitnou vodou. Na jednej strane ekonomika, na druhej strane ekológia. Vltavská voda je oveľa lepšia ako naša filtrovaná pitná voda, pretože nie je toľko solená, obsahuje substrát a viac mikroprvkov. Aj z hľadiska pestovania rastlín je to oveľa lepšie. A zrazu sa náklady na zalievanie nesmierne znížili a to je skvelé. Máme vlastný kompost, takže kompostujeme všetok náš odpad. Plastové poháre a podobné veci by ste tu už nenašli. Na vinobraní v našej vinici dávame sklenené poháre so vstupenkami, ktoré si ľudia môžu vziať domov ako suvenír a používať ich. A potom je tu ďalšia oblasť udržateľnosti a to je hospodárenie s chemickými látkami. Postupne upúšťame od všetkých pesticídov, tvrdej chémie a prechádzame na biologickú ochranu a biologickú kontrolu v podobe rôznych drobných mikroorganizmov, ktoré požierajú škodce. A táto koncepcia je úplne ekologická, pretože každý jeden z týchto škodcov len získa. Pokiaľ len pridávate a pridávate chémiu, ono to stále nefunguje a nefunguje. Takže je lepšie vrátiť sa k pôvodnému, to, čo organizmom prekáža. Takže sa snažíte ekosystém pozorovať a zasahovať do ňoho minimálne. Máte v tejto oblasti aj nejakú špecifickú spoluprácu s mestom? Napríklad so subjektami, ktoré sa starajú o mestskú zeleň? Spolupracujeme s mestskými službami. Lesy hlavného mesta Prahy sú špičková organizácia. Je to aj o efektivite. My sme predsa len menšia oblasť. Ťažko sa radí, ako kosiť trávniky, keď miestni občania napíšu 1000 sťažností, že musia kosiť. Snažíme sa ich pozvať do botanickej a ukázať rôznorodosť. Máme aj krásny, nízky, svieži zelený trávnik, ale máme časti, ktoré kosíme v rôznych obdobiach roka, zaujímavé kvety. Botanická záhrada je ostrovom biodiverzity v rámci celej krajiny, pretože pestujeme na 27 hektároch asi 33 000 druhov rastlín. A koľko tu môže byť zvierat? Sú tu jednak účelovo chované živočíchy, napríklad v akváriách, vo fate, alebo včely v našich úľoch. Máme expozíciu medonosných rastlín, ku ktorým logicky patria včely. Na Kvetinovom kopci je veľa pôvodného hmyzu. Je to veľmi bohatá stráň, ak hľadáte hmyz. A za skleníkom Fata Morgana máme napríklad pôvodné vresovisko v centre Prahy. Je to skvelé, že sa naozaj môžeme inšpirovať.
Tak neviem, či sme sa vôbec bavili o architektúre, keďže ja nie som architekt. Pre mňa je dôležité, že stavba nie je samoučelná, že dobre zapadá do prostredia, že na seba v botanickej záhrade neupozorňuje. Musí byť skôr esteticky nenápadná, pretože tu sú prioritou rastliny. A tie môžu mať neuveriteľné tvary, detaily. Je to o živote a aj o tom je architektúra. Navštívte botanickú záhradu a čítajte koncept a dajte si víno od svätej Kláry.